Nie. No, to je riadna vec. Tak. Opici hovorím, že choď ďalej odo mňa. Zajtra náš do tých kordíkov nejdeme pozvať aj Bečku. Že by sme Ty si tam Bečku? Nie. Ja neviem. Ale inak na hodinu môže už keď sme si No, potýkali. akože, nie je to jedné, aby som ho tam aj kľudne, že si vypijeme spolu. Mne by tam nevadilo veľmi. Sporíte sa z Žilíc, nie to inak. Takže ja mu poviem, že, že v piatok napríklad by sme Keď na dohendáku plachtu veľkú Takže zapaluje, kto by nesúhlasil s tým, aby Boris, ale Bečko si bol? do nedele, hej? Nie. Nie si? Baša. Sobotu na obed nejak sa vypadám. Toto ešte som sa neučil. A kebyže ideš 17. teoreticky by ti to... Karol Veľký plus jeho reformy. Prežil. Renesančná politika, do ryti. Prežil do puce. Nie, vznik USA prečo navrh. Vznik USA do riti do Somália, debilina. To spal, Zasa od Vojka. 16. To ako posledné, aha, ako posledné to horí. Do riti spal, to je vznik USA, to nechcem. Strašné. to nechce zhorieť. USA. Osudové USA. USA zostáva. Piči, vyjebaný A buš. mať by to tak obišlo. Aha, pozri, stále tam je. Bude ťa strašiť do smrti. USA. Ty vole. Nesmrteľná Amerika. Šutu to. Normálne to USA. Pomienka. Tak to niečo halúš. Šuti, drbe to. A počkať. Je to tam. Teraz si cítiš, Prvé civilizácie Československo. USA, Československo a čo ešte?